Bratislavská Petržalka má dôvod na oslavu, otvorili tam totiž Detský svet ako prvú časť budúceho centrálneho parku pri Chorvátskom ramene. Sa veľmi teším, že po tom období, ktoré toto územie ako keby spalo, ako zakliatá princezná, sa dnes odklialo. Tak decka sa budú mať kam chodiť hrať, je to tu úžasné, je to tu oplotené, krásne okolie. Sme veľmi radi, že sa tu pre Petržalčanov spravilo takéto ihrisko, hlavne pre deti. Bývame v Petržalke tu kúsok, takže určite budeme chodiť sem na ihrisko s deťmi. Ale teraz sa im venujú oteckovia. Môj vzťah k Petržalke sa veľmi zlepšuje, lebo niekedy, keď som povedal, že Petržalka a že bývam v Petržalke, tak človeka tak chceli pohľadiť po hlave a povedať, že joj, chudák. Ale Petržalka ide hore. Za projektom Petržalského Central Parku stojí súkromný investor v spolupráci s mestom Bratislava za súčinnosti mestskej časti, ktorá riešila stavebné povolenia. Sme totižto otočili ten dialog, diskurs, hlavné mesto, developeri a vždy sa pýtame každého developera, čo z toho projektu majú Bratislavčania. A oni musia priniesť nejakú myšlienku a nápad. A takto sa nám podarilo, že sa opravuje Trnavské mýto za pomoci developera. Takto sa nám podarilo opraviť Dunajskú promenádu. Zóna budúceho centrálneho parku pri Chorvátskom ramene leží v tesnej blízkosti trasy druhej etapy električkovej trate do Petržalky. Tento park je vlastne situovaný pozdĺž Chorvátskeho ramena, ale smerom pred nami, smerom k ulici Gešajovej, je vlastne tá zóna, kde električka pôjde od námestia Hraničiarov až po Janíkov dvor. A električka v podstate by mala byť obklopená aj novo vzniknutým bulvárom. Zároveň by tu mala vzniknúť centrálna časť Petržalky, to znamená to, čo v Petržalke doteraz chýba, a to je centrálne námestie. Zóna, kde sa ľudia môžu na káve stretnúť, kde môžu byť rôzne podujatia. Takže toto je tá budúcnosť toho územia, ktoré nazývame Petržalka City. Okrem dostavby centrálnej oddychovej zóny čaká Petržalku ďalšia novinka. Chorvátske rameno dostane nové premostenie. Na jeho konečnej podobe bude spolupracovať Vysoká škola výtvarných umení. Mostík cez Chorvátske rameno chceme pripraviť tento rok. Budeme to robiť tzv. Vyzvanou architektonickou súťažou, ktorú zverejníme. Prijmeme návrhy architektonických ateliérov, zostavíme komisiu, kde tak ako vždy postupujeme, budú sedieť zástupcovia mesta, pozvali sme pani hlavnú architektku a aj zástupcovia mestskej časti. A spoločne rozhodneme o tom, ktorý z tých návrhov je najlepší. Nový park Petržalke otvorený denne do 20. Okrem toaliet sú tam aj priestory pre matky s deťmi. Nesmie sa tam fajčiť ani venčiť psíkov. S jeho rozvojom pribudne aj občerstvenie. Táto plocha je vlastne viac ako 5000 m štvorcových, vlastne obsadená týmito zariadeniami. A vlastne sú tu implantované zariadenia z francúzskej výroby. Spolupráca s investorom bola výborná. Bola som v komisii, ktorá s ním celé roky rokovala, teda z Petržalka City. A naozaj, ja som iba strašne rada, že sa deťom Petržalke, z ktorých som mnohé uvítavala ako petržalská poslankyňa do života, na tomto ihrisku páči. Dokáže teda tento projekt konkurovať napríklad takému Central Parku v New Yorku? Ja vám poviem jednu vec, že je to krajšie. Kvôli tomu, že bohužiaľ v urbanistickom prostredí, ako je New York City, nie je priestor až takýto veľký a vo väčšine prípadov tam vždy chýba zeleň a stromy. Pre TV Vega, Miriam Šuška.